Takže čaute ľudia, zdraví vás Shrek, Feus a Zeps. Čaute. Čaute. A dnes tu máme špeciálneho hostia, Epic. A vítajte v našom 5. dieli série Minecraft. Sorry. Možno. Nerob, v tomto dieli by sme mohli spraviť podlahu. Podlahu nám treba. Lebo chodíme po hline. Dobre, ale ešte by sme chceli povedať, že ja, Feus a Zeps ďakujeme za 60 odberov. Nie, to iba ja ďakujem, oni nie. Prečo to rozprával? Čo si teraz spravil? Ale aj my ďakujeme, akože tak. Ty neďakujem. No, Tak teraz ďakujem pred všetkými. Ja mám lopatku. Dobre, ale ja robím podlahu. Nie. Ja máme dia. Tu sú dia. Kde je lopatka? Počkať. Aspoň zo šutru si ju robím. A podlaha Tišie, bude... lebo v minulom dieli. Hej, daj si to tešie, lebo v minulom dieli boli komentáre, že to máš... Epic. Máš môj dia jeden. Sorry. Tak. A chceli by sme povedať, že... No, ja by som chcel povedať, že asi 10 ste mi písali, že chcete s nami točiť, takže... Miesta máme rezervované už asi do 15. dielu, takže neviem, ako to bude. Je vás veľa. Asi tak. Na začiatku vás bolo možno 2-3, ale teraz keď mi včera napísali asi 5 alebo 6, no tak... No taká bude pekná podľa. Tiki-caki. Tiki-tak, hej. Hej, čo si teraz spravil? Ja nič. No ako jak uteká? Ja som ťa videl. Ale ja som ťa videl, pozor na to. Tak. Po podlahe potom čo by sme mohli spraviť? Však- Plánoval cestu spraviť do bani. Čak, Zeps, Však to dobre je. však zle to dávaš. Teraz to je dobre. No, teraz hej. Bacha. Čakaj. Here. No, Epic Dark Soul, takže keď nám nenájdeš 200 diamantov, tak Čau. Už netočíš. Už nikdy. Tak dostávate podlahu a ideme hneď. No, podľa spravená. Musíme sa... to sa Kompáš nespravený. prásk. Dobre. Dáme. Ja pozbieram obilie. Epic Dark Soul, poď sem. Budem ťa volať iba Epic, Preč. ale budem ťa volať iba Epic, dobre? Lebo ty máš dlhé meno, takže iba Epic. Tak Epic, jasne. No Epic, tu máš... Come tu máš aj meč. Kde si? Dones motiku. Nemám motiku. Tu si. Čakaj. Matiko. Ja, počkať, takže ja by som navrhoval, že by sme mohli ísť do nejakej bane. Motiku, Alebo nie? A keď sa Už pravda, strátime všetké 4. Všetké štyria. Všetké 4. Všetké 4? Ešte 6 krát to zopakujeme. Všetké 4. Tam nie. Všetké 4. Všetké 4. Dobre. 100 lajkov za to. Ja viem, čo idem zrobiť. Feus. Šreku, hoď mi meč, čo ty na to? Feus. No. Poď pred náš dom, prosím ťa. Počkaj, vrátim tieto veci do... Ako je teraz, čo spravím? Nemáte niekto raise minimap? Nie. Ja mám, ale nemám ju teraz zapnutú. No, čo? Je. Pozeraj. Vidíš toto? Jak to ide, What the no? fuck? No, A to musí mať džunglové drevo. či? drevo. No a čo? No, No, ale však... Fail, dobre. Čo je také Úplne Treve. Počkaj, hneď to bude, No, ale fail. musím ísť po džunglové drevo. Čo som našiel? No povedz nám to, my to nevieme. Prostred toho vyrastol strom. Neviem. Máme na záhrade strom? Ja som... Kto tam zasadil? To bol Zeus, je. To som nebol ja. Bol si to ty. Nechaj ho tu. Nie. Všetko Zeps. To je taká pekná dekorácia. Aj. A Epic,
Otázka na telo. Ako sa ti páči naše videá? Veľmi strašne sa mi páčia. Epic. Presne, Ste presne. veľmi vtipní a odoberám, lajkujem, komentujem. V budúcnosti chcem s vami natáčať. Ste veľmi dobrí. Vidíte, mám aj hovorcu, no to je úžasné. No, sme populárni. Akože za 3 dní nazbierať 60 odoberateľov, tak to je už fakt. Ďakujeme vám. Však, Nie, ja ďakujem. čo ďakuješ? Čo ďakuješ? Ďakujeme. Fail. Kde je papaničko? No, poď sem, Feus, teraz to vyšlo. Jo. Počkaj, robím chlieb. Nepočkáme do rána. Jej, to je pekné. Škoda, Fuj. že to nesvieti. Čo robíš? Čo to je? Však to sú Kakaový kakaové boby. To sa, Nechaj to a čo sa tak. s tým robí? Zasada do stromu. rastie, chápeš? A potom? No a To potom budeme to jesť. a budeme to jesť. Nech sa. Z toho Potom si to budeme hádzať do hlavy. tak Čo som Feus, s tým spravil? Čak- Počkaj. čak čo robíte? Nech sa, jesť sa. Čak to sa nemôže Ale jesť. však to až A potom. čo To musíš z toho zrobiť sušienky. A to z toho... Kis. Počkaj, idem spraviť. To vyrastie a z toho jedného ti padnú 3, chápeš? Aha. A keď som... A nie je. Teraz keď rozbijem, tak Ak vypadne iba nechápeš, jedna. máš to tam. Nie, No však to je železné. Počkaj, to čo si tu zrobil? Kade máme čiernu vlnu? To ja som ju spravil. Z čiernej ovce. Ne, lebo tu ovce nie sú. Dobre, A čo to teraz čo by nezrob- sme mohli? Podlahu máme spravenú. Zakončenie podlahy. Telku sprav. Podlaha je spravená. Telku, Máš máme dostatok. čiernu vlnu. Však by... Ty čo robíš? Jak sa bojí. Á, To je však málo. nebuchaj. Však... No, a viac nemáme. Útoky, Máme ešte jednu bielu mám. nemôžem sa ti brániť. Šrek, hoď mi ten meč. Ja nemám nič. Uá. Oh, what the fuck. Dobre, poďme robiť niečo, nestojíme tu ako buziči. Poď spraviť Musíme telku. počkať do rána. Nie. What the fuck. Ja by som tu začal robiť krp. Jo, krp Hej, krp. máme brick. A zhorí dom. Mám nápad. Máme diamantové krupanče, takže ideme na obsidiant a zrobíme do pekla portál. No. Ja som pán, No. no Tu ideme. mám posteľ. Za mnou, páče do ruky. A ja prvé krumpače musím spraviť. Oh, hej ho. Kadžovia už jdou. Da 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 da. Mám dva krumpače, kto chce jeden? Aha. Tu Ja. máš? Nemám som dia. sexisticky dal tie postele. Aj ty chceš? No, ja iba Berem si kameň. jablko. Poď. Jedno som povedal, že si zoberiem. Berte žranie, ups. Jedno Oh. toto. Ten diamant dám do česky. Poženanie. Ja neviem, čo sa... Ak si mal spraviť, na čo si ho dal do česky, si mal spraviť už. Ja napoviem, ne, daj tie diamanty, A Šrek. tu máš, som ti hodil. Čo to nič nemám. Už Ja nič. už idem do tej bane. No, ideme na obsidiant. Ale počkaj Feus, počkaj všetkých. Nie, ja idem sám. Dobre, Ja idem. mám meč. Ja mám ale iba ten. Tak budeš Zoberte ochranca. mi meč jeden. Nie je tam žiadny meč, ani diamantový, čo si mal. Každý Aj, máte povolené, Aj, každý máte povolené si zobrať koľko chcete jedla, najviac môžete dve. Ja mám tri. No, tak to skoro hovoríte. No, pre teba tam žiadlo není, ty iba budeš brať. Tak ma budete zásobovať. Jasne. Dobre, Zeps ideš? Zeps, či No. Epic. Ja už som pri tomto. Čakajte Epika, Aha. on je zaostalý. Nemôžem príjmať. Žuvačka. Jaká sexy, riť? Zabite ho! Počkaj, sa zeme, Počko. Dobre. Zabij ho! No poďme dole, Zabij tú dole. svinu. Však zabite ju. To prečo si vzal? Mám jednu. No, poďte dole chlapci. Bol som hladný, chalani, sorry. Ako... Au. No to ty skakajú jak Like boss. Au. like boss, nie tam, Hey, creeper! Dobre, keď nájdete diamant, no tak ho neberte, stačí nám iba obsidian. Ohej. Nie, to- ja som To viem spadol. vidieť, ako prejdem okolo diamantu, ani nezakričím si.
Ale čakajte všetkých, Feuz. Čakaj. Vychoďte iným smerom, standujem. Si lava. A máte niekto sviečky? Však nič nebude vidno na videu. A ja mám aj gold, aj obsidian. Ty vole, von vybuchol. On zhorel. Are you fucking kidding me? Tak toto bolo. Chlapci, ibaže. Epic Dark Soul blew up. Aj ty. Dobre, my naťažíme obsidian. Ale viem, kde som umrel. Viem, kde som umrel. Tam, jak ste išli dole. Naťažíme obsidian a ideme za tebou, hej? Obsidian. Chlapci, koľko treba obsidian tu na peklo? 12. Chalani, ale poďte po veci, ja viem, kde som umrel. Tam, jak bola tá voda dole. Nie, 12, počkaj. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Veľa toho treba. Počkaj. Asi tak. Kradol si by obsidian, človek. Prepač. Kradni. Lava over here. Bacha. Som si všimol, že tu je lava. A tam je gold. Lol. Ťažíme jak cigáni. Prečo ja? Kradneme železo. Kradneme obsidian. Au. Koľko už máte Ja mám obsidianu? jeden. Ja mám 4. Ty si pán. Ja si idem po veci. Svoj krompáš držím v O, rukou. mám to tu, mám A to tu. kopu dal. Kde ste? Ty pane, ak som sa zľakol. Nič. Kde ste? Yes! Čo? Čo som našiel? Ty ja? Nie. Železo? Železo? Ja kopu dal. Svoj krompáš držím v rukou. Čo našiel? Koľko máte Nič. obsidianu? Gold. Ja mám Zoberiem 5. kobul, keby náhodou, že trebalo. Hore. Ja mám 3 obsidianty. Ja vás hľadám, bojím sa Ja bez už vás, koľko máš? také Takého ďasky. nezvaného hostia asi pred 10 minútami sme sa napojili na server a on proste si postavil domček vedľa našho domčeku. No a problém bol v tom, že ja som nevedel ako dať whitelist, ale už to viem, lebo som pán Hopa. Opa. Čiže on sa sem napájal, odpájal, my sme ho zabíjali, on nás zabíjal. A zničil nám No sklo. a Necho zo dole, začiatku necho. nám začal ničiť dom, ktorý je momentálne už Ideme hore. postavený. Ale to strašné hovado. A Tak, odmietal áno. sa Ale že odpojiť, odporné. lebo A odmietal sa Nepakuj. odpojiť. Ešte raz Máš budeš bán. opakovať. Ja počkaj. tebe ne- Ešte raz budete opakovať. Počkaj, tady Áno, sa- a normálne dostaneš ban. No počkaj, tady sa ide hore. No, No. Á, no. Bože, vy všetci chodte No, spolu, ja- joj. Au. To rozum toto. Ja kopu dal. Svoj krompáš držím v rukou. Á, Slobodnou. creeper. Joj. Tak máš na... Tudy Kým hore. je snívať, tak máš diamant. kto Kade? zabije toho skeletona, Má päť je bodov. frajer. Má 5 Oh. bezvýznamných bodov. Aj, Á, vrana tu je, vrana. V preklade To nie je vrana, však to je Batman. Je topír. zabije. Však kade sa ide hore? Však on ma zabije. Zabije ma, zabije. No, Srdiečka. A poďte hore už. no tak ja som spadol dole. A Tak, textúry. poď hore. To je máš. Hej, už hore. No, tu Chlapci, presne ale bol však- jeho dom. Bol. Chlapci, Áno. potrebujem... Bacha! O, to bolo No, keď česté. už je hnedé, Skoro som žlté, to alebo... Chlapci, potrebujem zistiť, že koľko máte obsidiantov, lebo ja mám iba 4. Obsidiantov 8. Ja mám 6. Ja mám 0, lebo som zomrel. Chudák. Aj som Dobre. nevedel, kde ste boli, takže. Feus, ty už Tam. doma? Si už doma? Dobre, tak my ideme domov. Počkaj, Epic, ja ťa počkam, lebo ty si host a ty nevieš kade. Hej ho, Nie, lebo nemám u seba sekeru. už ideme domov. Tu máš. Hádžem ti. Podkop sa. Traf sa. Pikec. Idem. No poď hore už. Abrakadabra, som tu. Už to rozbíjaš? Ideš premiesniť? Počkajte, posledne tu Čo, nebudem. kde si? Ja mám lagu. Môžeme ísť. Dobre, poď za mnou.
Viete, jak sa robí... Áno, vieme, jak sa robí. Vieme, ako sa robí. Ale ako sa robí to, čo na to myslíš, Ja viem. tak to nevieme. Kde mám spraviť bránu? Here. Pred domom. Tak. Tak to si zabil. Dobre, postavíme portál do pekla, pôjdeme do pekla, ešte niečo porobíme a pekný 5. diel. Či? Takže, čo bude dnešnou úlohou? Dnešnou úlohou Ísť do Netheru. spraviť podlahu. To prečo tu Zeps? Tu bude. Nie tak! Ja viem, jednou som minul. Rozbi to. Však rozbijam. Chyť to. Ježiš, epic! Áno. No to rozbi. Však rozbijam. A čo Len to nechoďte... rozbi? Že nie celé, ty somar! Jak on to rozbil? Ale však Ale toto sa však dá toto rozbíjať. môže byť, aj tamto horné. Však To Zeps... nevadí, ale tak je to krajšie. Nie, Nie. práve že tak je to krajšie. Poďte do ryti. Rozbijaj tam tie dve epiky. Krbuš! Jasné. A ja. My budeme mať najkrajší... Neger portal. Daj mi gold, zobral si mi gold. Ty si mi ho dal, počkaj. Rozbijem obsik. Bad. Tu je. Bleh. Hoď mi ho. Feus, vy kde ste? Robím Feus. kúp doma. Dobre. Počkaj, a kde to potom chceš zapaliť? Čo to? Tu je. Potom pôjdeme do Shreku. Nedru a tamto Daj ho. to treba. Shrek tu je. Však ale daj ho tam, počúvaj. Ja to... Počkaj, ja spravím oné. Daj ho tam, vieš, na ten bok. A zober obsidian a ten obsidian daj prosím ťa do čestky. Hej ho. Ja idem zrobiť zapaľovač a zapaliť. Ja už som ho spravil. No tak chod zapaliť potom. Kresát. Jaký krásny neger. Jaké krásne more. Počkať, tam teda... Že? Poď sa pozrieť, Oh, Feus. Poď sa pozrieť na... Už máme to spravené, jak pani. Ja vám verím, Feus, poď sa pozrieť. ale ja vám Poď sa verím. pozrieť. Ale ty ciganci. Nepočul si, povedal ti, že si cigán. Chápeš? Nechápem, prepač. Mám ti to dať nejakou písomnou formou? Faktúru mu vystav. A takto sa mi nechce, no. To je veľmi ťažké. Prečo hovoríš, že pozerám? Prečo ja? Ja hovorím, ak pozerám, prosím. Nie tak, Zeps, nie tak, takto. Vypadni. Ja to krásne som to spravil akurát. A presne ešte toto. Presne. Jesus. Môžeme robiť cestičku. Aha. Dobre, ja idem do pekla, hej. Nechoď tam. Počkaj na nás. Čo to je? To si ja Prosa. šepkám. Ale tu sú lagy. Gáďo. What the fuck? Je tam Čo ghast. sa stalo? Čo Tam ti? nič. A poďte naspäť. Poďte do Jo. pekla, prosím. Ne, Už poďte sa- naspäť vy, poďte naspäť. Dobre, idem. Ideme ťa žiť glowstone? Nie, poď až naspäť. OK. Okamžite naspäť. To som nesol. Poď naspäť. Jedlo. Dobre, Feus, poď do pekla. Pojďme do pekla, naťažíme si. Rozbi tamto. Počkajte, treba mi sa najesť. Najesť. Čo? A tam mám A srdiečko. chore srdce musí jesť pravidelne. Presne, nedajú sa jesť huby. A polievka. A jablko, dobre. Nezoberiem si 2 jažne. Hej. To ti risky dovolil. mať, naše. Presne. Normálne moje, naše risku Bože. No, to by som si nedovolil už ani ja. A nie, aby si... No tak prepáčte, tak ja vám nájdem iné, okej? Okamžite vrátiť. 3, 1. 2, 1, Jedna. končíš. Ja už som ich zjedol. Nehráš, čau. Odpoj si z tohto servera, určite nikdy nechceme vidieť. Presne. Nepleť, prosím.
Bude debila. No. Né. Ťažíme nederák. Čo vy poďte späť, OMG. Však ja stávam teraz, dačo, krásne. Ja už som bol aj späť. Aj tam. Totálne sa vráť naspäť. Už som Totálne sa vráť. Už ste natážili to v tým? Ja už mám 33 DTR, Čakáme na teba. A Ja mám kresladlo už je 17. spravené? ale čakáme na teba. Hej, však už je správ. Eus, poď. Poďte, Poď. ideme Dajte ten dnu, nether, ideme ne, dnu. zapálim to. Ale však už to je. Už My sme- sme aj naťažili. Čakali sme na teba po dnu. Zavri dvere, ne? Makarena. Dvere doma nemáš. Nie, my bývame v jaskyni, prepač. Zdá sa ti, že toto je jaskyňa? Do nederu. No stačí, môžeme ísť naspäť. To je v nederi, je špindíra. Nejaké lagy tu sú. Aha. Čakaj, ale choď preč od portálu, choď ďalej od portálu a už lagy nebudeš mať, uvidíš. Šupnem. Ja mám pekelný Aj. kameň, Koľko neder. mám naťažiť toho pekelného šutu? Poď radšej preč, nech nie je celé dôvod. Počkaj, ja tam chcem dať, čekaj. Poď. Ok. Môžeš dať. Čakaj. A daj tu tie... Som zabudol, že tu není kreatív. To si No, posral. čau. No, čau. Feus Burnett to death. Feus, ne, dude. Ups, neberem ti veci, neberem. Tu máš Feus. Tvoja posteľ je zablokovaná, alebo neexistuje. Mám taký čudný pocit, že nám zhorí dom. Ale nie, Feus to spravil dom. Ne, prečo? Pozri, opravil som to krp, jak pán je teraz krp. Ale nedá sa ísť znúka už, to je dobre. Kde je posol? Krásne to horí. Môžeme sa ohriať. Dáme si ešte... Ježiš. Čo si ešte spravíme? Asi to už nebude mať dlho, nebude už dlhý ten diel. Počkej, končím, len ešte... Spravím... No však, už by sme mohli. No tak ako sa ti páčilo natáčanie Epic? Povedz, že zle. Bola sranda. Bola sranda, povedal. Yeah. Povedal, že bola sranda. Yes. Woo. Počkaj, ja tu... Počkaj, je tam teraz. Jak? A nespí. Pozor, Shrek. Zeps, ľahni si aj ty a natoč nás ty, Feus. Poď sem. Rahni si Epic. Epic, ľahni si. Ja do stredu ako najväčší pán. A Ako najväčší tak cigán. pre tento diel sa s vami lúči Epic, Dark, Soul, Soul? dovidenia, Shrek, Zeus? Zes Hoj Hitler. a Feus. Čaute. Dovidenia. Ko? Teba. Teba to už netreba. Prečo? Ťa tu Však- netreba. Ok.